Ahojte, pozdravujem vás a želám vám pekný večer. Zvyčajne robíme testy motoriek cez deň. Teraz je už jeseň a slnečko nám skôr zachádza. A s tým, že sme dneska strávili celý deň v sedlách motoriek, tak budeme natáčať dneska večer. A dnes budeme hovoriť o tejto motorke. Dvoch menších bratov tejto Husqvarny 701 Witpilen sme si vyskúšali ešte začiatkom sezóny. To boli 400 jednotky a bola to zábava a paráda a na túto 700 jednotku sme si museli počkať až doteraz. Tá sezóna bola veľmi nabitá všetkými možnými testami motoriek. O to lepšia je toto čerešnička na torte. Witpilen 701, alebo celkovo koncept Witpilenu sme mohli vidieť v roku 2015 na výstave, kde to Husqvarna predviedla. A čo je super na tejto motorke, že teraz sa pozeráme na jej sériovú podobu a to, čo vidíme, akoby z oka vypadlo tomu konceptu. Naozaj Husqvarna v tomto smere predstavila vtedy niečo netradičné, niečo neokúkané, čo dovtedy takýto štýl dizajnu sme nevideli a priniesla do sériovej výroby niečo, čo sa úplne na to nie že ponáša, ale úplne to vyzerá rovnako. Nájdeme tu tradičný, ten dizajn je minimalistický, kafe-racerový a pritom moderný. Nájdeme tu tradičný okrúhly svetlomet, ktorému nechýba ledkové denné svietenie, ale celý svetlomet je ledkový. Jednoduchá okrúhla prístrojovka, ktorá je plne digitálna. Witpilen je kvázi kafe racer alebo športový naháč. Nájdeme klasické uchytenie riaditeľa ako na kafáči, ale tieto horné okuliare sú z jedného kusu, čo je možno trochu škoda. Keby boli samotné rukovete na vlastných svorkách, tak by si jazdec vedel nielen nastaviť sklon, ale vedel by si ich prípadne spustiť aj nižšie, ak by chcel. Nehovorím, že to je potreba, pretože sú naozaj dosť nízko a je tá poloha hodne športová, ale mal by minimálne jazdec túto možnosť. Čo je srdcom tejto motorky, to je úplne jasné, to je tento motor. Aktuálne rozhodne najsilnejší jednoválec, aký na trhu nájdete. V tejto Husqvarne z objemu 693 kubíkov produkuje 75 koní a 72 Nm. To sú neskutočné údaje. Celá motorka v minimalistickom štýle sa môže pochváliť hmotnosťou s náplňami, opakujem, s náplňami 157 kg. Takže v tejto hmotnosti najsilnejší jednoválec, aký nájdete, a naozaj najnízka hmotnosť, to je bicyklová ovládateľnosť. 12-litrová nádrž, sedadlo, ktoré je hodne rovné, čo som ocenil aj počas jazdy, pretože pri jazde v zákrutách sa môžete v pohode posunúť sem dopredu a jazdec má mnoho polôh, kde sa môže hýbať. Prekvapivo, teraz pred chvíľkou sme sa sem doviezli a sme vyskúšali aj zadné sedadlo, konkrétne ja som sa na ňom viezol. Kolega Peťo ma sem doviezol a bol som prekvapený, že sa to dalo. Dokonca som si mohol dovoliť sedieť pohodlne a nedržať sa. Keďže som podobnú jazdu absolvoval na 401, tak viem, mal som pôvodne trošku obavy, pretože je jasné, že tento typ motorky sa nerobí a neráta sa s ním veľmi so spolujazdcom. Nemôže chýbať výfuk a krapovič, ktorý dáva tomu jednovalcu parádny zvuk. Mohutná kývka odlievaná z jedného kusu. Witpilen má pekne urobený tento zadný držiak ešpezetky so smerovkami, takže zadok môže byť takýto štíhly. Zajímavý detail je aj 701 tu. Pekné ledkové svetlo. Celkovo tá motorka je, čo sa týka detailov, hodne prepracovaná. Ten dizajn je kontroverzný, je iný ako všetko ostatné. Záleží to od toho človeka, ktorý sa na to pozerá. Buď sa to ľuďom vyslovene páči, alebo sú ľudia, ktorí nevedia, čo si o tom majú myslieť a moc sa im to nepáči. Keď už som spomínal celú motorku, nemôžem vynechať ešte podvozok. Plne nastaviteľný podvozok od VPčka, tu hore oddelené, na tejto strane útlm, tu na kompresia, priemer vidlič 43, vzadu samozrejme centrálny tlmič, rovnako od VP, takže poctivá, plnohodnotná výbava.
Byť pilen je teda športový naháč a môžeme si ho aj trošku naštartovať. Nechcem to dna veľmi hrotiť, pretože sme v garáži a hodne sa to tu ozýva. Ten motor, ako ste mohli počuť, má hodne aj mechanický zvuk vyslovene športového motora. Počuť, ako to tamto železo pracuje a samozrejme k tomu koncovka výfuku. Motor je jednoválec, má riadne taký kladivový prejav. Je to motorka, na ktorej po dlhých časoch, keď sú ľudia dneska rozmaznaní tými motorkami, ktoré majú množstvo vyvádzovacích hliadelov a proste dokážu ťahať od úplne spodných otáčok, tak toto je motorka, kde keď v dedine alebo v meste chceš ísť 50, tak tam musíš ísť na trojku, pretože inak ti ide kľuka vybiť zuby. Na tom jednoválci treba hodne radiť a treba mu dať tie správne otáčky, ale tá odmena, ktorú za to dostaneš, je priam neskutočná. Ten motor je neskutočne hladný po otáčkach, neskutočne to ide za plynom. Bol som veľmi prekvapený aj z rýchlosti, pretože asi by som to nemal ani hovoriť, ale ide 180 a ono to chce ísť ešte viac. Naozaj najsilnejší jednoválec, aký som kedy išiel. Celá motorka je totálne minimalistická, perfektný posed, hodne na ruky. Samozrejme, keď sa presúvaš cez mesto a potom nejakými nudnými cestami, tak ťa už bolia zápestia a nie je to nič moc, ale v momente, ak prídeš do zákrut, tak tento posed brutálne oceníš. Podvozok pracuje na jednotku 43 mm VPčka s možnosťou nastavenia. Ten motor produkuje aj nejaké vibrácie, dovolím si povedať, že v tomto prípade chcené vibrácie. Z výfuku ide zvuk, hlavne v nižších otáčkach, keď akceleruješ z konca dediny, z mesta alebo zo semaforu, tak ten zvuk niekedy je jak palba z gulometu, z toho akrapu. Naozaj akože taký, ktorý ťa núti točiť plynom a ťahať za to. A neuveriteľná tá bicyklová ovládateľnosť, 157 kg, to je enormná porcia zábavy. Je to vozenie, na ktoré dá sa povedať, že som doslova čakal, aspoň čo sa týka cesty, určite čakal tohto roku a dneska som si to neskutočne užil. My sme tú motorku dostali tak, že niekto pred nami bol s ňou na okruhu, má zjazdené tie pneumatiky a musím povedať, že toto mu závidím akože fakt, pretože chcel by som si s týmto zajazdiť aj na okruhu. Je to motorka, ktorá na to rozhodne má. Je to vyslovene paráda, ktorá ma dnes bavila a dobrá vec je taká, že tú motorku nejdeme zajtra vrátiť, ale budeme mať ešte týždeň, takže určite si na nej zajazdím aj zajtra a už teraz sa na to neviem dočkať, lebo je to podľa mňa jedno z najlepších zväzení tohto roku. Hej, to len kúkaj, boli sme v IKEA, dali sme si kotbulár, ktorý sa ináč číta šotbulár, keď tam na budúce pôjdeš, tak povedz tej pani vydávajúcej, že si prosíš šotbulár, pretože všetko vo švedštine, čo začína K, sa číta ako Š. To len také jazykovedné okienko. A Husqvarna 701, veľmi ortodoxná motorka. Celý deň sme na nej dnes lietali. Musím povedať, že som uhnal aj K1600 Gran America, ktorá bola za mnou a nestíhala mi, pretože toto dokáže ísť 180 plus tachometrových. A Gran America to už toľko nedá. Čo sa mi najviac páči na tejto motorke je to, že je to jednovalec, vibruje, je strašne ľahká a v zrkadlách nevidíte takmer vôbec nič. Ale to nemenujem ako nevýhody, to je jednoducho, to sú všetko výhody tej motorky. Pretože tie zrkadlá by som asi aj odmontoval preč. Riadidlá parádne, také, že tam nie je ani kúsok žiadneho silent bloku, žiadnej gumy, ničoho. Čiže okuliare, jeden kus a v tom rovno takéto klipsne a hotovo. Najlepšie je, že sú dostatočne široké, nie sú úzke a veľmi dobre sa s nimi tá motorka ovláda. V zakrutách je to parádne. Ďalšia výhoda, ktorú by 3/4 národa motorkového považovala za nevýhodu, je super krátke páčky. Stačí na dva prsty takto, toto krátke páčky. Najlepšia vec, čo môže byť, žiadne kilometrové páčky, ak na veľkých motorkách.
Trasie to, ide to rýchlo. Keď pri 150-ke otočíte plynom na doraz, tá motorka derie sa dopredu, rapoce to. To je niečo neskutočné. To normálne ja to ani neviem popísať. Malý chlapec, normálne malému chlapcovi, keď dajú motorku, prvú veľkú motorku, tak som sa cítil. Parádny zvuk. Musíte jej dávať minimálne takých 3000 otáčok, lebo ináč naozaj. Jak ste na tých rukách a sú nízke otáčky, že nebodaj máte 4-5 v meste, tak na tých rukách, ktoré nie sú nejak oscillant blokované, tak vám ide proste, zlomí vám to kľúčky a vybije vám to blomby. Perfektne vyzerá, perfektne, naozaj. To je kúsok, ktorý pred kaviarňou alebo v meste, alebo čo. Ona nič nemá na sebe strašne, ako by som povedal, nejaké inovatívne alebo čo, ale pritom extrémne dobre vyzerá. Ťažko sa to popisuje. Sám som z nej hotový. Hotový v podstate. No klobúk dole, neviem, ako sa to povie po švédsky, alebo po rakúsky možno ešte by som to vedel. Ale takto by sa mali dnes stavať motorky, takéto. Čaute, pozdravujem vás. Po včerajšom jazdení v Rakúsku sme dneska na Záhorí. Idem sa previesť krátko na 701-ke vytpilené. Parádna ortodoxná motorka. Je postavená tak, že v dnešnej dobe rozmaznaných všelijakých veľkých motoriek, veľkoobjednamových, s dvoma sviečkami, elektronickými plynmi, ktoré majú úplne, že jemný chod. Toto tu je motorka o čistej motorkárskej zábave postavená okolo najsilnejšieho jednovalca na trhu. Vytpilen, biely šíp je napriek tomu, že vieme, odkiaľ tá motorka pochádza a odkiaľ pochádza ten motor, nie je to tá istá motorka. Je to jednoducho urobené inak, je to urobené lepšie. Je tu aj ten výkon trochu zvýšený, podvozok je iný, inak naladený, jednoducho. Spravili naozaj zaujímavú motorku, čo je celým tým posedom oproti, tie riadiska sú nízko, čiže tá poloha je oveľa športovejšia, perfektná je to sedlo, jak je tvarované s tou rovnou nádržou, to čo sa mi páči, že sa jazdec vie pohnúť dopredu, dozadu, ak potrebuje, vie sa krásne skloniť. To svetlo pravdepodobne asi len tým, že je také kolmé, okrúhle, veľmi dobre to proste rozráža ten vzduch a však samozrejme je to nahá, samozrejme, že nám napúči celý čas, samozrejme, že to tak je, ale bez toho plexi, ale funguje to dobre. Je to pravdepodobne tým, že ten Duke má tie šikmé masky dopredu, ktoré vlastne naháňajú ten vzduch na toho jazda a toto, aj keď to na to nevyzerá, to pravdepodobne lepšie rozráža. Sú to takéto zrkadlá, ako je mi to v princípe jedno, pretože sa do nich až tak veľmi nepozerám, vidím svoje lakte. Parádne sú tie ovládacie pačky, ako Peťo spomínal vo videu, na jeden prst. Budem sa opakovať, vozenie neskutočné. Viem si predstaviť, že mnohí ľudia nájdu na tejto motorke mnoho chyb, áno. Že je slabá, že vibruje, že iba jednoválec a tak ďalej. Podľa mňa toto všetko sú klady tejto motorky. A to jazdenie na nej si neskutočne užívaš a v tom je to čaro tejto motorky. Nie každý ho pochopí, dizajn je špecifický, nie každému sa bude páčiť. Myslím, že v tomto smere to bude mať vytpilen, alebo asi aj má možno také ťažšie na tom trhu, lebo je to, ako vravím, ortodoxná motorkára pre pravého motorkára, ktorý má rád športovú jazdu, povedzme, že športovú jazdu na jednovalci na ničom inom si takto jednoducho nevychutnáte ako na vytpilene, dovolím si povedať. Vytpilen 701 je motorka, akú na trhu nenájdete. Jediné, s čím sa dá podľa mňa porovnať, je teda Duke, z ktorého to je jeho bratranie sesternica, súrodenec, nazvite to ako chcete. Vytpilen ide trochu ďalej neokúkaným dizajnom, trošku väčším výkonom, možno kvalitnejšími komponentami, lepším podvozkom. Je trošku
inak, trošku športovejšie a trošku ortodoxnejšie naladený. Je to motorka, ktorú nepochopíš, pokiaľ si ju nevyskúšaš, a aj keď si ju skúša mnoho ľudí, tak podľa mňa ťažko povedať, či im sadnú. Preto vravím, že je dosť špecifická. To jazdenie na tom jednovalci si vyžaduje, povedal by som, viacej práce celkovo s tou motorkou, viacej radenia, viacej pridávania, viacej brzdenia, ale tá bicyklová ovládateľnosť, ktorú Vitpilen má, to je akože neskutočné. Nebudem to ďalej naťahovať z dnešného jazdenia. Videli ste, trochu podtočený motor a už to skáče, už to protestuje. Na takéto veci sme si už odvykli. Ja si to pamätám zo starších motoriek, karburátorových, aj veľkých dvojvalcov, že to bolo úplne bežné, ale v dnešnej dobe už takmer zabudnuté. Pozdravujem vás pekne zo Záhoria. Motorku si ešte necháme. Počasie verím, že ešte bude prijať našemu jazdeniu. Vám želám skvelé jazdenie ešte. Užite si celú lesen. Vedím, že príde ešte dlhé babie leto a na cestách sa vidíme. Čaute, pozdravujem vás, Dávia.